Vítajte pri novom tohto týždennom vlogu, ktorý sme teda začali výlukou, ktorú sme si teda aspoň spríjemnili takýmto ľahkým spánkom. No už som v Brne, po tom čo som kvalitne prespala cestu vlakom a nemohla som tu nič natáčať, lebo túto pánko ešte spal. Jak nemohla si tu nič? Ty dojdeš, búchaš, šustíš. Takže ideme teraz ešte pred prednáškou z anatómie do Albertu a ja sa potom no to je jedno a potom sa pôjdem učiť asi do knižnice, lebo zápočtový test z biológie sa blíži. Vankuš je veľmi které stvoření. No a po výdatnej prednáške z anatómie, kde sme teraz brali kosti zadnej končatiny, som išla ešte do Zlevnenky, kde som našla toto, Zlatý dol na Avanti. Potom som utekala ešte do knižnice a do Tigru, lebo som tam hľadala vázičku a nevedeli sa rozhodnúť, či chcú mať Halloween alebo Vianoce. Ja si myslela, že budeš spať. No ja spal som. Tuto pánko sa rozčuluje. Jak pán? Ale ja mu poviem validný dôvod sa No, Ondrej je proste na mňa nahnevaný, že som ho zobudila o 10 minút skorej, ako mal budík a že má z toho rozhodený systém. No ja už ne, lebo som ti to dvakrát vysvetloval a ty proste ne. No, keby niekto náhodou stále nevedel, tak minulý týždeň som mala narodeniny a tuto môj úžasný spolubývajúci Ondrej ma s kamarátkami prekvapili. Vaneska má dneska 21. narodeniny a pripravili sme si pre ňu akože prekvapenie, že ona je v škole, chápete? A my tu počkáme. Takže sme zvedaví. Na sviečok, ktoré asi nesmieme zapáliť. Ale či to vyjde? Snáď to vyjde. A natočíme to. Už čakáme, nevieme sa ťa dočkať, Vanes. No a dostala som mimo iného aj takéto pekné Lego kvietky, ku ktorým som skúpila takúto vázičku z Tigru. Uvidíme, či sa bude aj Ondrejovi páčiť vázička. To má byť hrnček, alebo? Ty si. Však to ti to ani nebude držať. Ja už mám spravenú večeru. Idem sa teda napapať a potom sa asi idem učiť zase biológiu a anatómiu, keďže sme minulý týždeň dokončili už celú hrudnú končatinu a budeme mať také opakovanie, I guess. Snad nás nebude pani doktorka aj skúšať. Tak som si dala na chvíľku pauzu, pozerám dnešný Love Island a skladám Lego. Dám vám update, že či to vôbec poskladám dneska. Teraz, keď nechodím tak často do roboty, užívam, že môžem mať nalakované nechty a popri tom si ešte pozerám nejaké videá z latiny na 3. deklináciu. Dobré ráno, tak ja už idem do školy na latinu, ktorá nám dneska začína 7:30, tak som sa aspoň trošku vyspala a potom sa idem zase učiť. Tu už som na ceste na latinu našim školským parčíkom, klasický fit check vo výťahu, dneska teda nič moc, sa mi nechcelo nejako špeci obliekať. Knižnica dneska docela prázdna. Toto je moja obľúbená apka na Focus, volá sa to Study Bunny, docela odporúčam. A každodenná rutina Wordle. No, každopádne už som späť doma, po tom, čo som myslela, že idem na 10 minút do galantérie si dať opraviť tašku, ktorá sa mi pokazila už pred 2 týždňami, lenže tam tašky neopravujú. Tak som išla do ďalšej galantérie a tam tiež tašky neopravovali. Tak som musela ísť až do centra, kde sa dalo platiť len hotovosti a ja som nemala ani korunu. Takže som musela ešte narýchlo hľadať bankomat, kde som si musela vytiahnuť tieto české pseudopeniaze, lebo nemôžu mať proste eurá. Išla som ešte do Pepka, ktorú mali extrémne slabý výber. Tak som si kúpila 2 vankuše, lebo tu mám len jeden veľký. Vankuši, chytaj. Chytaj. Necháč po mne veci.
Potom ma čakala bioštatistika, ktorá bola tradične úplne otrasná a absolútne som nevedela, že čo tam mám robiť. A potom som išla do Mystiky, čo je taký bar kúsok od nás. A spravila som si večeru. Tak dneska ráno som nemala absolútne žiadnu náladu natáčať, keďže sme písali test biológie, ktorý som kvalitne pokazila, ale prišlo som, to je hlavné. A potom som išla na prednášku z biológie a s Bibi sme si dali fajný brunch. A teraz pôjdem asi do knižnice sa učiť ešte pred anatómiou a to je tak všetko. V knižnici som si teda opakovala anatómiu a histológiu, z ktorej som extrémne pozadu, stretla som tam teda aj Bianku. Potom sme utekali na prednášku z chovu zvierat, kde sme preberali teda plemena mačiek. A potom sme už plný nadšenia utekali na cvika z anatómie, pred ktorými si moji spolužiaci teda ešte takto opakovali. Tady a takže tady. Na nasledujúcich záberoch si môžete asi domyslieť, koľko alkoholu som mala v krvi, keďže som ich všetky natočila v slow motione. Ale, kto to tu došiel? O koľkatej? Koľko je hodín? Koľko? 23, koľko? 23:33? Aha. Aha, a kto mne sa sťažuje, že ani nebýva so mnou, lebo chodí stále von? Kto došiel teraz na neplánovanie? Kto sa stále sťažuje so mnou, nikto človek nikdy nevie? Aha. To znamená, že po té hladké solavitě vždycky No, spravila som si takéto lievančeky banánové, lebo som potrebovala spotrebovať nejaké veci, čo som mala v chladničke, už mi prechádzali. A akože chuťovo sú 10 z 10, ale vzhľadovo sú akože tak 4 z 10, neviem, či to je kvôli tej Ondrejovej divnej pánvici. Jasné, moja divná pánvica, jasné. Ty buď rada, že tu, však si máš vlastnú, prečo si to nebola na vlastnej pánvici? Nemám tu ešte svoju pánvicu. Ďalej ma ešte čakali cvika z histológie, z ktorých som odchádzala skôr, aby som išla na vlak, ktorý prekvapivo nemeškal. A keď som prišla domov, som si už len pozrela Love Island a chvíľku som sa ešte učila anatómiu. Ešte som sa rozhodla, že vám ukážem taký môj klasický deň, keď nejdem teda do školy, ale idem do roboty, lebo ten nájom sa sám nezaplatí.